Aké správanie vyvoláva mentálne bloky a emocionálne zranenia? Tu sa treba vrátiť do detstva, kde sa vytvárajú prvé mentálne bloky a emocionálne zranenia podľa toho, ako sa k dieťati správali rodičia a blízke osoby. Všetko to, čo negatívne o sebe počúvalo, videlo, vnímalo, ho mohlo zraňovať na pocitovej úrovni. Hovoríme tomu aj emocionálne stopy. Týmto rodičia v dieťati často nevedome vytvárali určité dedičné vzorce správania, ktoré mu mohli spôsobovať emocionálne zranenia. Preto je dôležité si ich uvedomiť, prehodnotiť a napraviť. Nikdy nie je neskoro, pretože tým, ako sa k deťom správame, hovoríme im aj, či sú milované, hodnotné, dôležité, rešpektované a jedinečné. Tak im budujeme základy ich sebavedomia, sebaúcty, sebadôvery, ktoré budú určovať ich sebahodnotu. Ako prvé emocionálne zranenie mohlo vzniknúť z nedostatočného nasýtenia fyzických a emocionálnych potrieb. Ak v detstve rodičia nevenovali dieťaťu dostatočnú pozornosť a lásku, môže sa u neho vytvoriť zraňujúci pocit. Nie som dôležité. To spôsobí syndrom hladného a zraneného srdca, kedy dieťa nebolo dostatočne vyživené bezpodmienečnou láskou a pozornosťou. Kedy muselo niečo urobiť alebo splniť isté očakávania a potreby svojich blízkych, aby bolo milované. Takýmto spôsobom môže srdce dieťaťa zatvrdnúť a uzatvoriť svoje city a zranenie, aby sa chránilo. Takto vzniká väčšinou už v ranom detstve narcistická alebo iná psychická porucha vo vývoji, kedy si bude človek napĺňať svoje potreby na úkor druhých a bude sa správať egocentricky a používať rôzne spôsoby manipulácií, aby získal to, čo chce a tiež si dokazoval, že je viac ako druhý. V opačnom prípade bude človek uprednostňovať druhých, príliš sa podriaďovať, obetovať, ustupovať, robiť všetko pre druhých na úkor seba. Väčšinou sa stará najprv o potreby druhých, až potom o svoje. Takto sa snaží druhým zapáčiť, aby získal pozornosť, lásku a uznanie a cítil sa hodnotný. Tu ide o sebaobetu. Kedy človek za trochu lásky, pozornosti a uznania od druhých vynakladá veľké úsilie a potom sa cíti vyčerpaný, zneužívaný a menej cenný. Jeho sebahodnota a sebaláska je závislá od druhých. Tieto opačné typy, vychádzajúce zo syndromu hladného a zraneného srdca, sa väčšinou priťahujú a vytvárajú vzťahy a partnerstvá, kde jeden z nich je dominantný a egocentrický a druhý sa mu väčšinou prispôsobuje a obetuje sa. Vytvárajú tak nezdravý závislostný vzťah, plný konfliktov, napätia a ubližovania. Uvedomením si tohto emocionálneho zranenia a správania môže človek zmeniť svoje negatívne presvedčenie z detstva na pozitívne a starať sa o seba a svoje potreby a pocity v dospelosti ako milujúci rodič. Takto naplnený a vyživený láskou a pozornosťou k sebe ju môže rozdávať aj druhým, pomáhať im a inšpirovať ich. Liekom na syndrom hladného a zraneného srdca je zdravá sebaláska. Preto si nezabudni každý deň pripomenúť tieto slová. Som milovaná, dôležitá a hodnotná. Starám sa o seba, aby som sa cítila dostatočne naplnená,
a vyživená a mohla byť užitočná pre druhých. O ďalšom emocionálnom zranení z odmietnutia sa dozviete v ďalšom videu.